Dneska máme takúto raketu X6 Alpina AOS, čo už neštartuje to auto, proste zomrelo počas testu, už to niekoľkokrát sa stávalo a ukážem vám, kde je problém. Vzadu máme tento modul poiskový, on zodpovedá za veľa vecí, chyby v diagnostike máme, že nefunguje nám jednotka čerpadla paliva a všelijakých iných vecí. Za jednotku čerpadla paliva ukážem vám, zodpovedá táto poiska. Vidíme teraz tu nič není. Nič není. Toto miesto umiestnenia relátka hlavného, ktorý zapína napojenie všetko na túto jednotku. Je takéto relátko a vyzerá fajn, cváka, keď aj pozrieme sa, že zacvakne sa tu po vodičke, ale preveríme. Teraz napríklad je tu napätie, pretože to už bolo prečistené a teraz auto normálne naštartuje. Pritom tento kontakt v tomto mieste je už strašne taký vyhorený a proste to už tam nedrží a neprechádza na napätie. Takže po vyčistení tohto kontaktu máme napätie na tejto poiske a na všetkých ostatných a auto už naštartuje normálne. Takže jednoduchá vec, ktorá úplne vypne celé auto.